Ahojte moji promiseáci, no tak chýbate mi a popravde, keď si spomeniem na spoločné akcie, či už to bolo počas Vianoc pre NES alebo pre Východoslovenskú vodárenskú spoločnosť, tak to bol vždy pre mňa zážitok. Zážitok z toho, že ak to celé šľapalo, ste naozaj profesionálny tím, ktorý to robí srdcom a ono je to aj vidno. 15 years of inspiring creativity. Congrats. 15 rokov v biznise, to už je úspech. 15 je už číslo, ktoré vo svete rumov a visiek vás dostáva do prémiovej kategórie. Čože? Už máte 15 rokov a vôbec na to nevyzeráte. Stať sa klientom Promisea nie je také jednoduché. Mne na prvý kontaktný formulár vôbec nikto nezavolal, až som sa musel dostať k pani Viktorii Margitovej. Len tak medzi nami, a myslím to naozaj úprimne, nehovorím to len kvôli tomu, že máte dnes narodeniny, ale zo všetkých tých agentúr, s ktorými som mal možnosť za svoju kariéru spolupracovať, tak jednoznačne sa radíte medzi tie najlepšie. Chcem vás pozdraviť naozaj v tom význame slova, aby ste boli zdraví, aby ste mali vždy zdravý úsudok, zdravé nápady, tak ako som mala s vami tú skúsenosť doteraz. You are doing a lot of great things. Videos, events, influencer stories, podcasts, which I sometimes wrongly call iPods, and then I confuse the Promiseo team, so apologies for that. Dovoľte mi v mene Národného divadla Košice poďakovať za doterajšiu úspešnú spoluprácu a zaželať vám do ďalších rokov mnoho kreatívnych nápadov, skvelých klientov a výborných projektov. Ďakujeme, že za T-Mobile Czech Republic a Slovak Telekom môžeme byť súčasťou vašej úspešnej cesty. With all of this, you're also contributing to the success of Deutsche Telekom, and I would like to thank you for that. A hlavne verím, že v tých 15 rokoch vymyslíš, ako urobiť zlato aj z tej našej košickej ocele. Tešíme sa, že rastíte spolu s nami a ďakujeme, že pomáhate nám aj celému východnému Slovensku lietať z Košíc do sveta. Ja som hrdý na to, ak na východnom Slovensku je marketingová agentúra, ktorá naozaj robí dobré meno nielen Košiciam, ale celému Slovensku. Som na vás hrdý. Ste veľkými pomocníkmi aj Tvely a Karpatskej nadácie a veľmi veľa o vás aj mnohí nevedia, koľko pomáhate. A ja som veľmi rád, že takáto moderná firma tu medzi nami je. 15 rokov ste mysleli aj na ľudí našej spoločnosti a dnes ste nás pozvali posvietiť si na budúcnosť. Tak my vám prajeme do vašej budúcnosti všetko najnaj a nezabúdajte prosím na tých chudobných okolo nás. Nech sa vám darí aj naďalej. Tak ako píšete na vašej pozvánke, tvoríte silné príbehy, ktoré pretrvávajú v nás a verím teda, že aj do budúcnosti budeme naďalej dobre spolupracovať, aby sme tieto príbehy vytvárali spolu. Do ďalších 15 rokov ti prajem, aby to nebolo len 15 rokov. Milé Promiseo, v mene Bakoš-Bystra celého týmu vám želám hlavne veľa úspechov, veľa dobrej odvedenej práce, výborných spoluprác, no a samozrejme spokojných klientov. Všetko najlepšie a živio. Týmto by sme vám chceli zablahoželať všetko najlepšie vášmu 15. výročiu a veľa ďalších úspešných rokov. Chcel by som vám poblahopriať k vašim 15. narodeninám len a len to najlepšie, nech máte množstvo spokojných klientov, či už nových alebo existujúcich, množstvo úspešných kampaní. 15. narodeninám vám prajem virálny úspech, nech dravo surfujete na vlnách algoritmov, SEO a social media trendoch. Chceme vám zaželať celý tím veľa kreativity, veľa spokojných zákazníkov, veľa dobrých zárobkov, lebo to je dôležité. Chceme vám zaželať veľa spokojnosti pri práci a takisto pevné zdravie. Promiseo k 15. všetko naj. Aj keď ma nepozvete na najbližšiu akciu, aj tak prídem, lebo sa u vás cítim dobre. Čaute. Mám vás rád. I wish you a happy birthday and many more successful years to come. Prémiové výsledky, prémiových klientov, ktorí budú naozaj prémiovo obslúžení. Veľa energie, kreativity a šťastie na dobrých ľudí. Dominujte online svetu a tvorte kreatívne kampane. Promiseo želám všetko najlepšie k 15. narodeninám. Tak vám chceme všetkým zagratulovať k tomuto výročiu a nech sa vám darí a máte takýchto veselých klientov, ako sme my. Happy 15-year anniversary to everyone at Promiseo. Od storočného, ale stále vitálneho letiska Košice, milé Promiseo, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Promiseo. Very good, and now 1, 2, 3. Všetko najlepšie Promiseo. Všetko najlepšie Promiseo.